Vítam vás pri piatom vlogu a dnes si dáme pár rád, ako ubytovať mladé sliepočky, ktoré už pomaličky začneme rozvážať. Na videu majú 12 týždňov, aj keď aktuálne už majú C14. Na konci videa uvidíte 7 týždňové kurčatá. Ak ste ešte nedali like, prípadne odber, tak teraz je ten správny čas. A nakoniec si povieme, čo nás čaká v tom najbližšom vlogu. Tak... Na začiatok by sme si mali povedať niečo o samotnom odbere. Či už si prídete pre hydinu k nám, alebo vám ju vezieme na adresu, alebo si ju odoberiete na odbernom mieste, je potrebné mať pripravenú prepravku na samotnú hydinu. Nie je to z dôvodu, že by sme sa báli vám požičiať našu, že by sa nám nevrátila, ale skôr z dôvodu hygienického a veterinárneho, aby sa nestalo, že my si niečo do chovu zanesieme. Čiže ani na také prosby, že veď sliepky už nemám, pred dvomi týždňami som ich zlikvidoval, zlikvidovala. Alebo ten kurín je už 5 týždňov prázdny a poriadne sme ho vydezinfikovali. Na to bohužiaľ reagovať nemôžeme. Nemôžeme tejto požiadavky vyhovieť a je doslova nutné si pripraviť nejakú krabicu, bedničku. Niekto používa vrece, ktoré úplne nemáme v láske. Alebo také tie vrecia na cibulu, to je úplne najhoršie niečo na tento systém si pripraviť, čím buď to hydinu preveziete, alebo si ju preniesiete do kurína. My vám ochotne počkáme, hydinu vám preložíme a počkáme, až si ju vyložíte, ak to je na viac krát. Pre predstavu 6 mladých sliepok sa vlezie, 5-6 sa vlezie do zeleninárskej bedničky, ktorú prekriete buď druhou zeleninárskou bedničkou, alebo nejakým spôsobom zabezpečíte, aby odtiaľ hydina neutiekla. Do bananovej krabice tak 4 maximálne 5 kúskov na kratšiu vzdialenosť. Ďalšia vec na ktorú sa často pýtate je ako pridať mladé sliepky ku starým. Či sa nebudú byť a podobne. V podstate na toto sa veľmi ťažko odpovedá ako budú reagovať vaše už udomácnené sliepky, teda staršie na tieto mládky, sa nedá úplne odhadnúť. Niekde je to úplne v pohode, že si ich nevšímajú, niekde sa idú pobiť, niekde to dokáže kohut vyriešiť, niekde je kohut zrovna tým problémovým. Ťažko, ťažko na toto reagovať. V každom prípade väčšinou to je OK, najmä ak pridávate väčšie množstvo mladých sliepok k menšiemu množstvu tých starších. V každom prípade ale treba byť pripravený na alternatívu, že by tie staré ich išli doslova pozabíjať, tak treba byť pripravený, aby ste vedeli mladé oddeliť a riešiť túto situáciu týmto spôsobom. V podstate ani nie je ideálne mladé sliepky pridávať ku starým. Staré už majú svoje určité parazity a podobné záležitosti, všelijaké mikroorganizmy, ktoré tieto mladé nepoznajú a samozrejme ich infikujú. Čiže ideálny stav je, keď mladé majú svoj kurín a svoj výbeh, staré majú zase svoje ale v 60% sa možno deje, že vy mladé sliepky pridávate ku Pre nás už to je zdvihnutý prst, samozrejme nedokážeme garantovať, nedá sa všetko zavakcinovať, všetko preliečiť, na všetko tie mladé sliepky pripraviť, takže my už tam nedokážeme garantovať, že niečo na tieto látky neprelezie. Snažíme sa robiť maximum, odchádzajú k vám v poriadku, zavakcinované. Máme také mini laboratóri, kde si rozborujeme kokcidie, hlístovce a podobné veci. Dokážeme rozborovať trus a vidíme, či tie naše odchádzajúce sú čisté. Takže to vieme garantovať, či už získajú u vás. To skutočne nedokážeme. Takže ideme na alternatívu, že pridávate mladé sliepky starším. Rozhodne aspoň kurín trošku vyčistiť. Už sa nám stalo, že sme proste dávali alebo išli sliepky do kurína, ktorý rok nevidel lopatu. Takže to skutočne není dobré ani. Pri príchode mladých, ale celkovo treba dodržiavať hygienu, lebo to je krok od problémov. Takže vyčistený kurín, vy ho veľmi radi vápnite. Vápno toho moc neporieši, vápno je najmä na nejaké plesne, ale pokiaľ chcete kvalitnejšiu dezinfekciu, tak v drobnom balení sa dá kúpiť tzv. vircon S, ktorým poriadne vystriekajte kurín. Aj tak si dovolím povedať, že tá dezinfekcia nikdy nebude na 100%, to proste nedokážete. Takže aspoň ho udržiavať v suchu, v čistote. Sucho a čisto mnohým baktériám a patogénom nevyhovuje. To je taký základ. Keď máte takú suchú podstieľku aj v kuríne a doslova z toho máte dobrý pocit, že to je čisté, suché, že tam není mokro, tak to všetko veľmi zle vplýva na tie mikroorganizmy, ktoré žijú vo vlhku, v takom dusne a podobne. Takže toto je taká najlepšia prevencia. Čo máte bežne prax, alebo teda stretávam sa s tým, že sliepky sprejujete, buď to voňavkami, alebo ich sprejujete octovou vodou a podobne, tak k tomu sa nedokážem vyjadriť a myslím si, že to nefunguje, že to nemá žiadny vplyv. Čo od vás čerpame také informácie a možno by som sa pod nej podpísal, tak je, že samotnému spájaniu krdlov prospeje, keď sa mladé sliepky pridajú k tým starším večer. Ako pridať tie sliepky? Často sliepky pustíte na dvor a to nie je ideál. Napríklad v lete, keď sú extrémne horúčavy, vydáte teraz vyplašené sliepky, ktoré prišli z haly, nepoznajú slnko, nepoznajú trávu, vydáte von. Oni ani ich nenapadne sa schovať pred tým slnkom niekde do tieňa. Dostanú úpal, nenapijú sa, nenažerujú sa a sú problémy. Takže úplne ideál je maladé sliepky dať do kurína, na nejaké 3-4-5 dní ich tam zavrieť, aby mali svetlo, vodu, krmenie následne im otvoríte a oni už si vylezú z daného kurína kedy uznajú za vhodné to len pustenie na dvor není úplne ideál. Jedna, každý večer ich musíte schovávať, lebo sami sa to nenaučia. Potrváva možno týždeň, možno dva, než pochopia, že kde ich schovávate, odkiaľ majú vyliesť. A najmä tá sliepka, keď ju pustíte von, ona nedokáže, ona nepozná trávu, ona nedokáže si nájsť žrádlo, vodu a podobne. potrebuje trošku také súkromie na to udomácnenie sa. Sentan sa stáva, že mládky vypustíte a niektorá z krdlov zostane sedieť a nehýbe sa. Stáva sa nám, že nám následne voláte, že s ňou je nejaký problém, že by ste ich chceli vymeniť. Je to nie bežné, ale vždy vám hovoríme, počkajte. Bežný obranný mechanizmus živého organizmu je to, že sa správa v novom prostredí ako keď neexistuje. V podstate zasadne a keď ja nevidím vás, vy ne nevidíte mňa a tento systém zvieratá volia ako obranu. Tým pádom ona 2-3 dní sa nehýbe, je len v rohu, ani moc nežerie, ani moc nepije, ale postupne sa rozpozerá a začne fungovať. Ešte sa nám nestalo, že by, že by, nezačala fungovať. Následne tuto aj v častkové pán nám priniesol sliepku, alebo teda reklamoval sliepku, že sa nehýbe. Ja som prišiel, skúsil, hrvou bol doslova plný, Takže len keď ho videla, tak tá sliepka sa jednoducho učupila a správala sa, že neexistuje. Takže sliepky ideálne do kurína, 3-4-5 dní, hlavne aby mali krmenie, svetlo, vodu, aby dokázali fungovať. Oni sa rozpozerajú, začnú pomaly vyliezať a je po probléme. Poznajú okolie a už sú tam ako doma. Keď ich pustíte, je tam riziko, že sa nenažerú, nenapijú a samozrejme každý večer ich musíte skrývať. Musíte ich zobrať, pochytať a dať do kurína. Čo sa týka nákupu väčšieho množstva sliepok, tam treba večer, keď sa začne stmievať alebo zhasínať, trošku pozor, aby nezvolili sliepky metódu, že sa natlačia do jedného rohu. Predsa len je to nové prostredie, postupné stmievanie. Môže sa stať, že sa začnú tlačiť do jedného rohu a zbytočne sa vám môžu podusiť. Takže na to pozor. Úplne najdôležitejšia vec pri príchode mládok z, môj, z nášho pohľadu, alebo z môjho pohľadu, je krmenie. 95% mládok, ktoré kupujete, sú vo veku od 15 do 18 týždňov. 18 týždeň je najvyšší vek, do ktorého my vám povolíme spraviť rezerváciu a od 15. začíname rozvozy. Pre všetky tieto kategórie, keď ich zakúpite, je dobré zabezpečiť krmnú zmes pre mlad. Ak spájate hejná, že máte staršie, ktoré vám znášajú a tie krmíte krmnou zmesou pre nosnice, tak v prípade 17-18 týždňových mládok, daj, daj, dajte to dokopy, oni to už nejako zvládnu tú nosnicovku. Ale ak máte mladšie, čiže 15-16, by mali dostávať mládkovú zmes. Nosnicová nie je tak bohatá na minerály, u tých mládok to môže byť nedostatkové a môže sa napríklad stať, že sa im skrývia prsty na nohách lebo ešte stále dochádza k vývoju, Dovolím si povedať, že možno menej uškodíte, keď budú tie staré žrať mládkovú zmes, ako naopak. Mládková zmes by mala byť podávaná do veku, kedy dosahujú sliepky 30% znášku. Tým pádom, ak od 10 sliepok denne zbierate už 3 vajcia, je čas prejsť na zmes nosnicou. Vy by ste chceli krmiť vlastným, to k tomu sa dostaneme, ale berte na vedomie, že sliepka sa od 16. týždňa začína vyvíjať vaječník. Tento vývoj bude zodpovedný za to, koľko sliepka znesie a aké veľké vajíčka bude znášať. Vy, keď jej dáte nesprávne vyváženú stravu v tomto veku, tak sa môže stať, že sliepka neponesie ako by mala a vajíčka budú menšie. My to nedokážeme ovplyniť, to je plne vo vašich rukách. Myslím, že vaječník sa vyvíja až do veku nejakých 23-25 týždňov. Takže do tohto veku minimálne by tie sliepky mali mať stále k dispozícii krmnú zmes. Hovorí sa tomu adlibitne čiže v krmítku ale krmná zmes pre danú kategóriu zvierat a že oni už sa napasú, alebo že si zozobnú nejakého chrobáka, dajú si nejakú pšenicu, ktorú im prihodíte, to je všetko v poriadku, ale stále by mali mať k dispozícii zmes. V tomto veku môžete počítať, že tak spotreba krmnej zmesy na jeden deň a jeden kus sa bude pohybovať od nejakých 70 g pri 15 týždňových sliepkach až po plus minus 120 g u sliepok dajme tomu 26 týždňových. Keď už sliepky sú pekne roznesené, majú 26-28 týždňov, môžete začať postupne prechádzať na svoje krmivá. Samozrejme počítajte, že znáška klesne. Nevyvážená strava samozrejme nedá tej sliepke, čo potrebuje, aby produkovala vajcia v plnej plných svojich možnostiach. Čiže s týmto treba počítať. Ale zase vajíčka máte kvalitnejšie, sú tam iné argumenty, ktoré hrajú v prospech. Takže aspoň do toho 26. týždňa, prosím vás, buďte na zmeske. Keď to nespravíte, my vám nedokážeme garantovať, že tá sliepka bude dobre znášať, že tie vajíčka budú veľké. My už robíme maximum. Platí také pravidlo. Kedy si sa nám sliepky už na roznášali v 16. týždni a to nie je dobré. Preto teraz vám bežne hovoríme, že tie látky, ktoré zakúpite, budú znášať 18. až 23. týždeň. Väčšinou 18. A 21. a to je aj taký ideálny čas. Platí, Čím neskôr začne látka znášať, tak tým skôr sa tie vajíčka dostanú napríklad na MKV-LKV veľkosť. Ale zase neplatí to, pokiaľ vy ich podvyživíte. Pokiaľ im dáte nevyváženú stravu, neplatí to. Kľudne tá sliepka, keď ju necháte len pás, bežne v telefóne. Ja, zoberte si zmesku, zabezpečte si zmesku. Nebojte, ja už to chovám roky, aj ja ju pustím tuto na trávičku, ona sa môže pásť chce, ja jej namočím chleba, hodím jej trošku pšenice večera, ona bude spokojná. No, no nebude. Proste ona potrebuje bielkovinu. Vajce rovná sa bielkovina, aj vy pre rast tela potrebujete bielkoviny. Pšenica, tráva, ani namáčaný chleba, na ktorý som úplne alergický, im rozhodne bielkoviny nedodá pšenica má určitý pomer, ale veľmi málo. Takže treba im dať to, čo potrebujú. Aspoň na toto prvé obdobie, aby ste mali, aby ste mali kvalitnú sliepku. V podstate aj ten odchov u nás prebieha v určitých fázach. Do 12. týždňa sa snažíme ich hnať, aby sa zväčšil. Dovtedy budujete telesný rámec. Vtedy robíte veľkosliepky, veľko zažívania, budujete veľkosť napríklad žalúdku, veľkosť hrvola, to všetko následne ovplyvňuje to, ako vám sliepka bude znášať. Následne už tá sliepka dozrieva, samozrejme ešte trošku rastie, ale už potom dozrieva. Do 12. týždňa to je kvantitatívne, od 12. týždňa to je Že vy keď sliepku máte od 15. do 18., tak ešte musíte dotiahnuť tú kvalitatívnu str stránku toho zvieratia. Toľko ku krmivu. Niekedy v ďalšom dieli, v ďalšom vlogu si to rozoberieme podrobne. Namixujeme si krmivá, ako by to mohlo vyzerať doma, čo nepodávať, čo podávať, ako keď krmíte, čo očakávať a podobne. Čo by som ešte možno tak tým mladým sliepkam dotoval, nakoľko únia limituje obsah vitamínov v krmivách, je to limitované, tak často sa stáva, že aj keď dávate krmnú zmes, tak vitamín ADE3 im rozhodne prespeje. Tieto vitamíny sú limitované, koľko oni môžu do krmnej dávky zaradiť ale nie je to postačujúce, takže s vitamínom podľa návodu ADE3 in správte. Ďalší rozhodujúci faktor, kedy sliepočky začnú znášať a koľko a v akom množstve budú znášať v rámci roku je svetlo. Nie je to tak dôležité na jar, ale to, ale je to dôležité najmä na jeseň. Aj keď za mňa sliepky by mali mať celoročne režim tak ako má človek prospieva najlepšie v režime, tak ho potrebuje sliepka. Vy už od nejakého 18. týždňa by ste mali predlžovať deň na 14 až 16 hodín. Tým pádom 8 až 10 hodín by mali spať. V jeseni sa k tomu rozhodne vrátim, lebo príde september, október, začína sa skracovať deň a plný internet je správ a dotazov. Prestali mi sliepky znášať, čo mám robiť. Odporúčite tam ľuďom, že treba im prisvietiť a dostanete taký hejt, že ich treba nechať odpočinúť a podobne, že to až možné nie je. Nie, nepotrebujú odpočívať. Vy si kupujete hybrida, ktorý je nastavený na to, aby znášal. Keď chcete nechať sliepky odpočívať, tak si kupujte čistokrvné plemená, ktoré nemajú celoročnú persistenciu znášky, nie sú na to nastavené a budú mať svoje predstavky, aby si odpočinuli. Vy si kupujete špičkového športovca, ktorý potrebuje pracovať, inak je problém. Teraz tak zjemne do toho zabrnem. Ako argument pre tých, čo hovoria, že týrate zviera alebo im prisvedcujete, že ich treba nechať odpočívať. Príde najkračší deň v roku, o 4. už je tma, sliepka je v kuríne, ráno z kurína sa dostane o 9. Od 4. do 4. máme 12 hodín, ďalších 5, sliepka je 17 hodín v tme. To chúďa 17 hodín nežerie, nepije. Čo je lepšie? keď má 14 hodín svetla, môže sa krmiť a môže fungovať, alebo keď ju necháme 17 hodín hľadovať. A potom ešte od nej čakáme sem tam vajíčko. Vy hovoríte, ona bude odpočinutá na jara. Áno, to telo bude vyhľadované, bude nastavené na to, že keď sa jej dostane rádlo, treba sa naváľať. a tak ako u ľudí nastane JOE efekt. Potom vám priberú, neznášajú, máte ich zatučnené a to je celé k ničomu. Tam treba proste pravidelnosť, režim, tak ako sa vám najlepšie funguje 8 hodín a 16 hodín spánku, tak aj tej sliepke. Večer, keď chcete fungovať, vy si doma prisvietite, idete sa jesť, Tá sliepka nemá možnosť si prisvietiť aj ísť najesa. Vo vašich rukách. Som presvedčený, že menšie trápenie sliepky je, ak má 14 hodín svetla a 10 hodín spí, ako keď 17 hodín spí a pár hodín má možnosť na nažranie. To si preberieme k jeseni. Také argumenty, že to svietenie je drahé, to úplne neobstojí. Im stačí jedna trojvatová letka v koríne a keď si dáme 3W krát 20, eh, ani nie 24, krát eh, 14 hodín, keby im celý ten čas, čo majú byť hore svietila, máte to 42W denne. 42W denne. 1000 42 za 23 dní miniete 1 kW 1 kW vychádza 20 centov to je jedno vajce dnes to je pol vajce čiže za 23 dní keď vám znesie tých 10 sliepok dokopy jedno vajce tak vám zaplatí tú elektrínu za 23 dní a garantujem vám že ak ste zvyknutí mať o 10 sliepok v zime jedno vajce tak pokiaľ im budete prisvedcovať a oni budú v pohode tak nebudete mať jedno a budete mať 6-7 vajec. Čiže oni vám to denne 700 násobne vrátia. A ešte ako argument, tá sliepka je skutočne nastavená znášať. Tým pádom prvé, ako sa prejaví, že tá sliepka je v nepohode, takže prestane znášať. A keď vám neznáša v tej zime tak niečo je v neporiadku, lebo nie je v tej pohode, akej má byť. Keď znáša, tak to znamená, že sliepka je v pohode a všetko funguje. Takže aj to je také odzrkadlenie toho, že ktorý ten systém je ten správny. V každom prípade nepresvietam vás o svojej pravde, žiaľ je to tak, no. Ale robte ako chcete z tohto pohľadu. K tomu sa na jesen vrátime, spravíme si screenshoty z internetu, ako tam je plné, plný internet toho, že sliepky neznášajú. Ak ste to vydržali až tu, tak vám veľmi pekne ďakujem za čas strávený pri tomto videu. Neváhajte nechať komentár s tým, že čo by vás tak zaujímalo, o čom natočiť nejaké jedno z budúcich videí. A na budúce si povieme, akú novinku sme pre vás pripravili. Viacerí sa na to pýtate, my sme to už naznačili, ale teda najbližšie si to spracujeme a dúfam, že vás tým potešíme. Takže pekný zvyšok dňa, večera, rána, to čo vás čaká práve. A majte sa. Ahojte.